Šport je neoddeliteľnou súčasťou ľudského života mnohých z nás. Poskytuje príležitosti na fyzickú aktivitu, súťaženie, zábavu a spoločenskú interakciu. Jeho význam presahuje hranice jednotlivcov a komunít, ovplyvňuje ekonomiku, kultúru a globálnu spoločnosť. Digitálna revolúcia a jej vplyv na náš každodenný život sa premieta aj do športu a potreby získať aktuálne informácie o dostupnosti športovísk a ich vybavenia. Moje športovisko je slovenská online platforma určená na správu a rezerváciu športovísk. Ponúka nástroje pre efektívnu správu športových zariadení, vrátane online rezervácií, tvorby rozpisov, sledovania kalendára vyťaženosti a prehľadných štatistík. Platforma umožňuje používateľom jednoducho a rýchlo rezervovať ihriská, telocvične a iné športové priestory. Moje športovisko umožňuje veľmi jednoducho, intuitívne, kdekoľvek a bez zbytočných dohadov tvoriť rozpis vášho športoviska. Počas tvorby rozpisov športoviska sa rezervované časy priamo premietajú do aktuálneho kalendára vyťaženosti, vďaka čomu vie nevyužitý čas správca prenajať ďalším záujemcom. Zároveň, ak potrebujete získať informácie o tom, koľko času strávili jednotlivé tímy so svojimi trénermi na športovisku, poprípade ako efektívne sa vaše športovisko využíva, stačí využiť dostupné štatistiky priamo v aplikácii. Vďaka týmto funkciám platformy Moje športovisko máte úplnú kontrolu a prehľad nad všetkým dianím na vašich športoviskách. Navštívte nás na www.mojesportovisko.sk a objavte, ako vám vieme pomôcť zlepšiť správu vašich športovísk.